Zámer postaviť lanovku, prepojiť hrebienok so skalnatým plesom zásahom do najvyššieho stupňa ochrany. Bol už za minulého mestského zastupiteľstva jednomyslenie zamietnuté. Minulé mestské zastupiteľstvo prijalo úzus, že ozaj sme na území Národného parku. Tak bolo územie vnímané aj Naturou 2000, ktorú akceptujeme. Bolo vnímané aj programom hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý by mal byť najvyšším vlastne dokumentom, ktorým by sa zastupiteľstvo malo riadiť. Tatranský národný park bol vyhlásený pre určité svoje hodnoty v tom roku 1949. Tie hodnoty spočívali vo funkciách aj v prírode. Tá príroda bola definovaná stavom, v ktorom Tatranský národný park bol v čase vyhlásenia a ktorý sa podarilo za existencie správy Tatranského národného parku výrazne zlepšiť, čo sa týka drevinového zloženia, funkcií lesa, funkcií pôdy. Čo sa týka tých funkcií ostatných, tak je predovšetkým funkcia klimatická, ktorú plní národný park, funkcia estetická, vodohospodárska a prírodoochranná. Treba povedať, že zámer vybudovať lanovku medzi hrebienkom a skalnatým plesom zasahuje do všetkých týchto funkcií, pretože keď sa pozrieme na estetický pohľad zo spodu, tak už len horizontálne prepojenie dopravným zariadením ruší panorámu Tatier, ktorý ľudia vnímajú dosiaľ ako neporušenú, aj keď nie je. Čo sa týka tých ostatných funkcií, na najhlavnejší považujem narušenie vodohospodárskeho režimu a pôdoochranného režimu, pretože akýkoľvek zásah do pôdneho povrchu vyvoláva reakciu nasledovných možných zlých stavov po veľkých prívalových dažďoch, to znamená povodňové stavy, splavovanie pôdy, ktorý bude, a jednoznačne pri stavbe lanovky sa nevyhneme zásahom do pôdneho krytu Tatranského národného parku, čo niekedy bolo zákonom zakázané. Tým, že sa zákon v 93. 4. zrušil, vlastne sa uvoľnila brzda pre takéto aktivity. A je to pre Národný park nepriateľné. Žiaľ, všetky kompetentné osoby, ktoré by mohli v tomto povedať svoj názor a mali povedať svoj názor, ho nepovedia. A je na iróniu, že práve z Poľského národného parku sú šokovaní s tým, že vlastne u nás nie je žiadna odozva na takúto aktivitu. Je článok, ktorý bol uverejnený v Poľských Tatrách, ktorý jednoznačne pomenúva, že takéto aktivity do Národného parku nepatria. Mne na celej záležitosti vadí to, že aktivita stavby lanovky je naozaj v príkrom rozpore s poslaním tohto územia, pretože sme v Národnom parku. A ja mám za to, že mali by sme skôr rozvíjať cestovný ruch iným smerom, nie tým, že budeme budovať nové lanovky a budeme premosťovať, ťahať lanovku cez dve doliny, doteraz nedotknuté. Myslím si, že v prvom rade by sme mali zabrať a vybudovať vo Vysokých Tatrách cyklotrasy. Tu chýbajú cyklotrasy. Momentálne je to ohromný trend v celej Európe. Ja chodím často do rôznych stredisk a využívam cyklotrasy. Tu máme absolútnu absenciu. Doteraz sa označilo niekoľko cyklotras, ale toto nie sú ozajstné cyklotrasy. Mám za to, že malo by sa prepojiť Štrbské pleso so Smokovcom, s Tatranskou Lomnicou, ťahať to do Poľska a prepojiť Poprad so Starým Smokovcom. Ale to som povedal len jeden príklad. Ďalej, vybudovať viac náučných tras, učiť tých ľudí chodiť do prírody, ale neučiť ich to, že hlavná podstata turizmu je vyviesť lanovku. To nie je hlavná podstata turizmu a rozvoju cestného ruchu. Tá lanovka tu bola, tu bude, to je v poriadku, ale už nebudujeme nové. To chránené územie Vysokých Tatier je tak malé, že mali by sme si ho zachovať a chrániť.